to, s čím sa tu stretávate, mi prípada niekedy tak, ako samozrejme bez tých ekonomických súvislostí americký sen. Hej, bežný človek, obyčajný človek, ktorý verí v život, verí v seba, snaží sa, usiluje sa, počúva nezmyselné prejavy politikov, tlieska, keď sa mu chce, alebo je smutný. Odrazu jedného dňa dostane do ruky štetec, plátno a začne malovať. A to, čo maluje, je niečo tak úžasné a obdivuhodné, že človek musí len skloniť hlavu a povedať: vážený, ja vás obdivujem, toto nie je možné. A to sa stalo pánovi Suchému, tomu výtvarníkovi, ktorý dnes prišiel toť z nedalekého stredného Slovenska, aby vám ukázal to, čo robí. Viete, stále hovorím a stále sa nad tým budem zamýšľať, že umelecká hodnota a umelecká kvalita sa hľadajú v duši človeka. Prešli sme rozličné obdobia, prešli sme obdobím antiky, gotiky, ja neviem, baroka, renesancie a vždy sme sa obdivovali a vždy sme boli naučení chápať a vnímať. Je to krásne. Aj teraz obrazok. Pozri, to sa podobá, pozri tento portrét, úplne ako ty. A umelcovi potom, viete, ale tie uši mi tam nejako nepasujú, to není dobré. Nie, to není pravda. To sú obyčajné prázdne reči, ktoré pod svojím spôsobom hovoria o nie že nevytríbenom vkuse o amatérizme toho diváka, alebo toho záujemcu, ktorý chce mať umenie. Umenie to vždy muselo aj bude v budúcnosti vyzývať človeka rozmýšľať, cítiť a prežívať to svoje. Samozrejme, umelec potrebuje k svojej tvorbe aj normálne, zásadné stanovisko, výtvarnú zrelosť, remeselnú zrelosť a tak ďalej. Ale to, čo je podstatné, to je duša. V dnešnom čase, o ktorom často hovorím, že umenie prestupuje z nohy na nohu a nevie kam ďalej a hľadá sa a tak ďalej, práve v dnešnom čase si stále viac uvedomujem, že aj to najnovšie umenie, aj to konceptuálne, aj to všetko sa zameriava predovšetkým na výzor, na to, ako dokáže osloviť človeka, aké posolstvo mu dokáže dať, ako dokáže s ním pracovať. Nikoho už nezajímajú technické postupy, nikoho nezajímajú renesančné Venuše a všelijaké nymfy s malými zadkami, s krásnymi prsiami a bez bokov, bez všetkého, ako to bolo ideálom krásy kedysi. Ani barokové. Ľudí zaujíma, či to má dušu. A znovu vám poviem, keď aj tá renesancia má dušu, tak je dobrá. A baroko tiež. A dnešok tiež. Takže to všetko, čo sme vedeli a čo sa učíme, ako vnímame, ako sme vyrastali pri vnímaní a obdivovaní umenia, sa nejakým spôsobom v posledných 10 ročiach anuluje, respektíve preformováva, nechcem povedať, že deformuje, a stáva sa z toho vnímanie pocitové. Samozrejme, v tejto línii sa ľudstvo vyvíjalo aj predtým a keď náhodou vy, ktorí s umením výtvarným nemáte mnoho spoločného, nerozumiete presne, o čom hovorím, ľahko si to prispôsobíte na hudbu, ľahko si to prispôsobíte aj na literatúru alebo film. Plitký, obyčajný film, americká strieľačka, bum, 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 koľko bolo? 100, 120 mŕtvych, 125, ja som napočítal inak. To je povrchnosť, takto, jak príde pred vami, tak aj odíde, rozleje sa a spýta sa vás na druhý deň dcéra alebo brat, čo to hrali? Ja neviem. Ale dobrý film, to vás zostáva celý život. Nie je podstatné, aby ste vedeli, ako sa volá čo, ale dojem z toho filmu, pocity, ktoré vás vedú ďalej. A to isté platí aj pri výtvarnom umení a pri literatúre. Byť dobrý nedokáže každý v oblasti umeleckej. Byť dobrý v živote, na to má predpoklad a otvorenú miesto a cestu každý z nás. No jednoducho príbeh tohto autora, tohto umelca je príbehom o to zaujímavejším a fantastickejším, že to jednak nie je školený výtvarník a že je to, ako poviem, prostý človek, ako on o sebe hovorí, človek od hrncov, kuchár z hotela Devín, ktorý sa raz v živote v úvodzovkách, tak poviem to tak nadnesenie alebo zľahčenie, potkol, ale to potknutie nebolo, a dostal sa tam, kam sa dostáva málo z nás, určite mnohí potom aj túžia, ale nechcú to dostať do nejakého toho sveta, kam odchádza každý z nás, aby sa potom zase z neho vrátil a odrazu dostal veľký silný pocit, že niečo namalovať, niečo urobiť. Ja viem, že určite maloval a čarval ako každý z nás celý život, ale vážený, to, čím som sa s tým stretol, s tým krokodílom, s tým orlom, čo sa týka remeselnej zdatnosti a potom vymýšľania tých fantastických figúrok a podobných vecí,
dvojkríž, ktorý je tam, ryba a tak ďalej. Ja nemôžem nič iné povedať, iba žasnem a budem rád, keď za tie zbytkové, lebo nemôže si dovoliť, ale skutočne iba symbolické ceny, bude čím viac ľudí od vás a ja budem určite medzi nimi vlastniť tieto obrázky, lebo tie obrázky majú niečo mimoriadne a to mimoriadne v nich je taká skrytá, hlbavá, ale chlapská energia a snaha niečo dosiahnuť a byť. Ten najväčší motív, alebo najväčšia emócia v živote neestuje. Estuje z hluk veľkých motívov a veľkých emócií. Ale jedna z najväčších z nich je úžasná túžba človeka žiť a prežiť. Patrilo to v dobe kamenej, patrilo to v stredoveku a patrí to aj dnešku. Viem, že nie je to prvý prípad ani posledný. Absolutným, ale skutočne absolútnym amatérom bol Bielorus Mark Chagall. Viete, čo dosiahol a kam sa dostal. Absolútnym neznalcom, alebo tiež vedomým amatérom bol colník Rousseau, ktorý žil a bol jeden z najlepších kamarátov všetkých impresionistov, od Gauguina, Van Gogha a Maneta, Moneta a všetkých ďalších, ale on si robil tú svoju naivnú malbu stále. Čo však obdivujem a na čo sa zameriavam pri pánom Suchom, že on nehľadá, on neskúša, on píše svoj vlastný denník. Denník jedného zrelého, dospelého chlapa, ktorý niečo poznal, niečo navštívil a nevie to povedať. Vieme dobre, že slová sú iba pomôcka. Slová sú ťažko zobraziteľné, ťažko vnímané. Ja poviem slovo alebo vetu a vy ju pochopíte úplne inak. Slová to je ako SMS-ka, hej? Môže vás poraziť a tá istá môže druhému povedať o nejakej veľkej láske a môže byť šťastný. Ide o nás, ako my prijímame okolie a nie ako to okolie na nás funguje. A toto je o umení. O umení pána Suchého, ktorého umenie je skutočne klobúk dole. Ktoré umenie je skutočne obdivuhodné, ktorého umenie je skutočné. Je ľudské, je zrelé a je múdre. A pokiaľ má umenie také prívlastky a pokiaľ sa s ním tak bavíme, pokiaľ umenie jedného človeka dokáže smerovať od obyčajného ľúbivého gíču na tomto obrázku k náročnej filozofickej metafore pri dvojkríži alebo pri tej letke a pri iných veciach, ktoré sú tu. Pozor, gíč to je otázka maniery. Rafael bol manierista, hovoríme tiež, že maloval gíč. Gíč nie je niečo preľúbené, gíč je to, čo patrí do tejto doby. A pán Suchý sa do toho gíču nikdy nezbrhol ani v tomto, že by to upadlo a že by to bola prázdnota. Aj tá jeho maniera, tá jeho túžba po dokonalosti a kráse má v sebe to, čo potrebuje umenie mať. Čo som tak často dnes spomínal. Dušu a život. A preto je dobrý. Dovoľte, vážení, po tomto krátkom alebo nekrátkom úvode vám predstavím toho pána, ktorý tu je, ktorý je medzi nami, ktorý niečo priniesol, ktorý niečo prináša a ja si tak myslím, že diskusia, ktorú s ním budem viesť zajtra, úplne v pohode a bez všetkých problémov povede len tomu kamarát. Mapuj ďalej, nekašli sa, urob to ešte lepšie, lebo nerobíš to len pre seba, ale robíš to pre ľudí. A tí ľudia ti za to budú vďační. Pán Suchý, poďte medzi nás. Tak to je ono. Vítajte. Blahoželám úprimne do srdca, alebo ešte krajšie a krajšie. Moja prvá otázka je, ako je to s tými vašimi čmáranicami, ktoré ste robil ešte dávno, keď ste mal 15, 20, 30 rokov? No to ma tak proste pochytilo. Cerusky, ktoré neboli platné. Ale bolo to určite ako každý iný, hej? Tak buď akože malovať niečo, dať nejaké posledné a pásku a... Isté. To boli vlastne prvky alebo také prejavy, ktoré poznáme každý, hej, každý z nás čarval. Ja som nikdy nevedel namalovať, Ježiš, keby to bola moja mama. Ani hrušku, hej, učiteľka vždycky, to není hruška, to je jablko, Luboš, a naopak. Takže ono je to patrí k tomu videniu. To videnie kedysi bolo nesmierne prísne a obmedzené, a dnes je slobodné a voľné. Lebo nezabudnite, že abstraktné umenie a to voľné umenie, to dáva človeku slobodu.
To dáva človeku slobodu vnímať obraz a nerozmýšľať nad ním, že či je tam kvetina, alebo či ten človek je dobre namalovaný. Maluje aj to a veľmi dobre. Takže teraz by sme mohli povedať, že ako to všetko vlastne vzniklo. Je to obyčajný príbeh a budeme sa snažiť obyčajný, lebo v podstate robiť z niečoho tragédiu a vážnosť nikomu z nás to nie je vlastné. Ale je to obyčajný príbeh, ktorému sa môžeme oddilovať a ktorý je veľmi zaujímavý. Takže ako to vlastne všetko začalo? Nejakou návštevou nejakého lekára a tak ďalej a odrazu potom a to a ste sa vrátili a potom odrazu obrázky. Také obrázky, z ktorých ja, ktorý robím umenie už za 40-45 rokov, som z toho vybavený. Nech sa páči, skúste. Ďakujem za slovo. Chcel by som hlavne poďakovať najskôr vám za krásny príhovor. A vlastne prvé plátno som dostal od mojej sestry v roku 2010. Na Vianoce povedala, máš čas, si doma maluj. Kúpi tam farby, plátna s rodinou. Nikdy ma to predtým ako nenapadlo kúpovať si plátno v obchode, lebo u nás to Banovestia neboli ani plátna, ani farby. Tak mi to hovorí kúpil, ja som vlastne skúsil a celkom som to dal. A dával som tie svoje pocity, aj keď som niektoré obrázky videl niekde na internete, takže podľa toho skúsim niečo, ale niečo som mal potom v hlave, že ten pocit dať na plátno ako umelec, čo robí pesničku, tak dá nejakú bolesť na plátno, urobí zamilovanú pesničku, tak ja som nevedel pesničky, ale nejakú bolesť som dal potom na plátno. Konkrétne tento obraz by mohol evokovať moju bolesť v nemocnici, čo som zažil. Lebo pred 4 rokmi v Bratislave mi zachránili život, takže nebolo by napadlo vtedy, že budem toto malovať. A vtedy mi išlo roztočnúť hlavu o bolesti. Celé telo mi trhalo, nakramál mi to všetko tam, akože dám to, vyjadrím to, možno by je teraz ľahšie. Takisto bolesť. Pred 15 rokmi som strátil brata, ktorý zomrel 20-ročný. Tak som sa pýtal, že prečo? Dal som to na plátno s tým, že sú tam nejaké symboly, o tom by sme sa mohli viac rozprávať. Každý obraz, o každom by som vám vedel presne povedať niečo, že sú to vlastne vyjadrenie pocitov. Nie je to žiadne kopírovačky, presne ako ste vravali vy tých rôznych umelcov, alebo odkúkať od niekoho odkresliť. Nie, dám tam nejaké pocity, ti už to vám to kúpi, alebo nie. Vôbec ma nenapadlo, že budem mať niekedy výstavu. Vlastne vďaka Facebooku ste ma vy našli, že kto som. A som rád, že vlastne obyčajný človek sa sem dostal, nie som žiadna politická tlačenka, nejaký syňáčik, bohatého niekoho, že poď, my sa toto budeme, nie. Preto som rád, že je to moja rodina, ktorá veľmi stála pri sebe, momentálne neviem, to je moja sestra, čo stále pri mne. Stále pri mne ťažké chvíľa v nemocnici. Mrzí ma, že to nie sú takí doktori, čo mi zachraňovali životy. A nejakí ľudia, som rád, že tí kamaráti, ktorí rodina, blízky, aj pár cudzích ľudí, akože ma budú podporiť, akože si to padol nariť, povedané tak. A som prekvapený, ja vás to všetkých vítam a dúfam, že to nie je moja posledná, prvá a posledná. Je to prvá vernisáž, tiež som nevedel, čo od toho čakať. Neviem, či mám peknú kravatu, ale tak vítajte tu a no jaké to všetko bolo, povedzte, vy ste začal malovať ten rok 2010, to je 4 roky naspäť. No? Vy ste boli v tom druhom svete koľko? Neviete, určite mesiac, týždeň, 2, 4 mesiace. Možno 2 mesiace. 2 mesiace. Neviete nič o tom. Tam neprišlo niečo také, že vedomo je byť o vás niečo došlo. Knižky, ale nie. Tí doktori bavili, možno aj moji ľudia, čo mala povedať, že vy nechcete ani vedieť, čo sa s vami dialo. Ja nemám nejaké videnie a neviem rôznych. Ľudí to zaujíma samozrejme okrem umenia, lebo každý je zvedavý, ako to je, čo to je. My sa tu vlastne teraz slovne bavíme alebo hovoríme o veciach, ktoré sú najvážnejšie na svete. Či človek existuje večne, či nie, či sa navráti, či sú nenavráti a tak ďalej. Takže radšej o tom nič nevedieť a vy neviete nič. Vy viete len to, že keď ste sa dostali k tomu, začali ste malovať. Hej? Ja som sa aj pokusil vrátiť do tomu môjmu revesu, ale asi to nejako nevydalo naspäť. Teraz skoro hoteli Devín, čo po chorobe som, akože, ja som sa musel učiť chodiť. Od nuly, ako malé bábätko. Koláčová mi pomohla. Malé deti sa učia chodiť, viem, aké je to ťažké a učí sa to 35 rokov chodiť. Od malička, teda od tej onej. No a ma nebolo napadlo, že fakt potom budem tu stáť a akože už chodiť viem.
A dobre chodí. Vážení, to mi pripadá ako zmes všeličoho. Obrázky, tam máte zakliatého Paula Klee, hej, tam máte zakliatého Mirova. Toto môže byť nejaká Frida Kahlo. Hovorím to pomocne, nemá to s tým žiaden súvis. Pán asi ani mnohé tie mená nepozná. Ale je to Kate Herring tam úplne rovno naproti mne. Ale sú to nejaké momenty, ktoré možno, že fakt prechádzajú celým ľudstvom ako archetyp, ako nejaký symbol vyjadrenia farby, vyjadrenia tvaru, alebo tých základných princípov, ktoré máme niekde uložené a ktoré z toho podvedomia v určitú dobu vyjdú na povrch. Možno, ja mám, ale to možno takto, že asi to možno sa nikdy nedozvieme. Ešte by som možno mohol povedať, že tak som sa paralelne zamýšľal aj nad mojimi rodičmi, takže tak otec postavil dom, ten dom bude stáť ešte niečo tu zanechali. Teraz ja zomriem, alebo ako sa skoro aj stalo. Čo tu po mne ostane? Tričko alebo mobil nejaký pokazený? Tieto obrazy, či sa mi už daroval, alebo predal, alebo budú doma v skrini, tu ostanú možno navždy. A to ma aj tak teší, že áno, niečo tu po mne, keď niekto o 1000 rokov pozrie, aha, to bol suchý, dobre, a ty tu. Svojmi slovami. Práve takto sa chcel ja ukončiť tento náš rozhovor, že vlastne odrazu vznikne umenie a odrazu vieme, že to umenie je večné a to tu ostáva. Jednoducho to tak prišlo a to už neodíde. Máte tu aj dceru? Áno. Ktorá to je? Postavíme sa, slečna, zaklepáme rukami silno srdce. To je ona, ktorá si prisadila aj príhovor, že ale zabudla ho. Nepovie. Dobre, predu sedia rodičia pána Suchého, pokiaľ som zistil, mama a otec. No a potom samozrejme vy všetci, ktorí ste tu a s ktorými sa zoznámim počas vernisáže. Ja mám taký pocit, že to krásne hovorené, ktoré sem patrilo, bolo povedané, vy ste povedali, ja som povedal. Ja mám taký pocit, nemám pocit, ja viem, že toto je jedno umenie, ktoré neviem zaradiť ani do umenia naivného, inzitného, ani do amatérskeho, úprimne, ani do amatérskeho. Je to niečo také, ako vzniká v termíne brut art, alebo niečo ešte úplne iné. Samok, ja som sa vlastne nikdy nikoho nepýtal, ako mal len na to plátno, akú farbu, aký štetec, alebo akú vrstvu. Sám som si to všetko, prišlo to do ruky a idem. Takto som rád, keď sa porozprávať s nejakými ľuďmi ako Cizoria, čo malujú dlhšie, alebo vy im poradíte, vieš čo, takto, alebo skús, akože rady nejaké, lebo ja to nemám nejako naučiť, ale tak sa to asi pár ľuďom páči, keď ste aj prišli. Slovo ďakujem, ja som povedať málo. Jasne, za to všetko, čo bolo urobené. Ešte by som to mohol povedať tak, no. Že významné okamihy v živote človeka sú, keď sa narodí dieťa, samozrejme predtým možno nie aj svadba, pozor. To sú jeden okamihy, alebo nejaké, ja neviem, krštenie, ale pre mňa je toto, pre mňa bol najväčší taký zážitok možno narodení mojej dcery. Lebo sa nechcem spraviť, že som bol pri porode, ale to bol úžasný zážitok a toto je možno druhý. Toto, lebo čo ste to povedali, je sám človek, ktorý študuje dlhé roky, potom má nejakú udalosť, tak potom je to také hodnotenie. Ja som neštudoval nič, žiadne umenie a mám teraz akože veľkú oslavu s kravatou a kvety. Akože... Super! Ďakujem. Budeme sa baviť ďalej potom pri tom občerstvení. Poprosím ešte Ešku spolu s jej žiakom. Evička, áno, on je žiakom, študentom architektúry, ktorí nám zahrajú niečo mimoriadne, vypôjdeme bokom.